oni že, tak dobre. A nie, išiel som tam vyššie, čo som ja čo som mal zanechal. Dobre, čo, 10 na 1? Tak ale bez cigáni to je iná. Po prvom kole vedie Agata Malíková z našej školy. A Majka Majdošechová. Petra Šimová. Po druhom kole Agata vedie. Majka je tretia a Petra trošku stráca. Dobre, Peťka, ideme, dobre to je, poď! Po druhom kole, 20-metrový náskok. No, uvidíme. Agata bieha do posledného kola. Vidno, že asi má ešte síly. Trošku ten náskok sa zväčšil. Majka je tretia. Že to udrží, to by znamenalo, že družstvo by malo bez problémov postúpiť. Peťka má už veľkú stratu, ale je stále na výbornom 5. mieste. Výborne. Agata Malíková v cieli, prvá, výborne. No, ako družstvo by to malo stačiť. Cieľa obieha Majka Majdošechová. Počasie. Štvrtá. Nemáme Peťku. A Petra na 5. mieste. Síce s veľkou stratou, ale na 5. mieste. Bieha do cieľa. Tak. A tu máme víťazné družstvo.